Vítajte, tento pohľad nepoznám. Môžete si zatlieskať, že ste vydržali až doteraz. Prepáčte, nie, že by sme vás chceli tak strašne napínať dnešný večer, ale trošku sme mali technické problémy, ale je tu, myslím si, že tak príjemne v tomto priestore, že celkom to ubehlo aj s tým čakaním. A kto čaká, ten sa dočká. Takže vás veľmi vítam na Wildlife, na úplne že netradičnom Wildlife, na netradičnom mieste. A ja sa dám takto, lebo na vás úplne že zle vidím. A veľmi sa teším, že vás takto môžem privítať. Ani si možno v tomto momente nevedomujem, ako historický moment to teraz pre mňa je. Lebo už asi v tejto pozícii, teda nie, že asi, už v tejto pozícii nebudem vás vítať nikdy. Ale to neznamená, že to je smutné, lebo ja vás budem vítať úplne inak na Wildlife, že raz, dúfam, ak mi nezavriete dvere po dnešnom odovzdávaní. A veľmi sa teším, že som tu s vami. Pre mňa je to doslova zázrak, pretože my máme celý život momentálne napínavý, tak je napínavý aj dnešok, ale Tobiasko ma s radosťou vyslal, aby som tu mohla s vami byť. A veľmi sa teším, že tu sme spolu s Jimkom, pretože aj naša služba vo Wildlife bola ako v jednom tele, aj keď sme dvaja ľudia, sme manželia, takže som rada, že som nemusela o toto prísť a že tu môžem byť teraz s vami na tomto vzácnom Wildlife. Takže dneska nás čaká, ako viete všetci, slávnostné odovzdávanie Wildlifeu, preto sme to spravili aj na tomto mieste, pretože toto miesto považujeme za také krásne, fancy, proste si to zaslúži, aj dnešok si zaslúži taký fresh start, taký výnimočnejší a naozaj verím, že sa tu budete cítiť dobre a sme veľmi vďační aj otcovmu domu Vládkovi, že nám tento priestor prenajal, je úplne fresh urobený, preto prepáčte za tú buzeráciu, za poháre a všetko, ale viete, je to tu tip-top, ešte sme si to tu nepošlápali, takže to nechcem naozaj zanechať Wildlife stopu na týchto kobercoch a asi uznáte. Takže vás veľmi vítam a dnešok bude úžasný a začneme to, ako vždy na Wildlife, začíname chválami. A poďme osloviť nášho Boha, poďme oslaviť Boha s myšlienkou za to, že začína nový školský rok, začína Wildlife, začína niečo nové, úžasné. A doslova začína niečo nové aj pre Wildlife. A verím, že tieto chvály môžeme aj s touto myšlienkou v srdci a s tou vďakou voči Bohu aj ich spievať a vyznávať. A potom máme pre vás pripravené s Jimkom už ďalší program toho, ako by sme možno vám aj ukázali vo fotkách, čo všetko je za nami, čo sa týka Wildlifeu a čo všetko je pred nami. Úžasné. Takže pozývam vás do chvál, poďte, pridajte sa a potom pokračujeme ďalej. Tak sa tešíme, že tu môžeme spolu byť. Áno, poďme do chvál. Volám na vody živé,
bezpečným, kde nemusím sa báť. Ježiš, si mojím miestom bezpečným, kde svojou
životom. Ty prúdiš svojím životom. Veríme ti, veríme ti. Ty si Bohom zázrakov. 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 Boh, čo bol a príde zas. Tá moc, čo si nás kriesila. Boh, čo mŕtvým život dá. Ty si Bohom zázrakov. Ty si Bohom zázrakov. Boh, čo bol a príde zas. Tá moc, čo si nás kriesila. Boh, čo mŕtvým život dá. Ty si Bohom zázrakov. Ty si Bohom zázrakov. Veríme ti, veríme ti. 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 Ty si Bohom zázrakov. Ak ešte môžete zostať chvíľu stáť. Keď sme sa tu modlili, tak spievali teda chvály a modlili. A chcem povedať, že znova prečo sme tu, je to kvôli Ježišovi. A že to je to, prečo sme sa tu zišli, prečo sme tu. Teraz nie preto, že sa idete s nami učiť, aj keď áno, aj to, ale sme tu predovšetkým kvôli Ježišovi. A to chcem, a túžim, to je moja posledná túžba ako vedúceho teraz. A moje prianie, aby teraz ty na svojom mieste si sa pozrel na svoje srdce. Aby si porozmýšľal nad tým, či veríš mu. Či mu to, čo sme mu spievali, že verím ti, veríme ti, či sa k tomu pridávaš. Alebo možno neveríš. A ja chcem ti povedať, že je to OK. Len mu to povedz Bohu a daj mu šancu. Daj mu šancu, aby on mohol k sebe prehovoriť. Kľudne povedz, že možno nikdy si sa takto nemodlil, nehovoril, že neverím ti, necítim ťa, daj sa mi prosím poznať, ak možno si nikdy sa nestretol s Ježišom. Mojím prianím je, aby každý jeden z vás ste sa stretli s Pánom Ježišom, lebo preto sme tu, to je ten hlavný dôvod, prečo sme tu. Sme len na inom mieste, ale tá pointa zostáva, že chceme a ideme oslaviť Pána Ježiša všetkým a nami a tým, čo sa tu aj bude diať, čo sa tu bude hovoriť, lebo to je na oslavu Božiu. Amen? Tak poďte, ak môžete ešte hrajte a poďte sa modliť, ak môžete, modlite sa. A poď ty sám privítať Pána Ježiša na tomto mieste. Tvoje srdce nech ho privíta na tomto mieste. Privítaj ho so svojím srdcom tu, kde si. Lebo nie je to o tom, že čo je tuto len vpredu, ale ide o tvoje srdce. O tvoje srdce, aby verilo mu, aby mu verilo. A ti vyznávam, drahý Ocko nebeský, že ti verím. Verím ti, Pane.
Uveril som v teba. Ďakujem ti, že ti môžem patriť. Ďakujem ti, že môžem byť tvojim synom. Ďakujem ti, že sa môžeme zjednotiť v tom, že ti veríme. A chcem povedať, Pane, že ty si hlavný, prečo sme sem prišli. Ty si ten, prečo sme sa tu zišli. Nie kvôli nám, nie kvôli ľuďom, ale kvôli tomu, aby sme teba oslavili, aby sme teba vyvyšili, aby naše srdce ťa vyvyšilo, Pane, lebo viem, že vtedy budeme šťastní, keď teba budeme milovať, keď ti budeme veriť, vtedy budeme šťastní, keď ti budeme naozaj veriť, Pane. A verím ti, Pane, že ty prevedeš Wildlife, prevedeš nás, Pane, ale že predovšetkým odhľadnúť od Wildlifeu, Pane, že ty chceš, aby naše srdce verilo, aby si ty sám tam bol, aby si konal, aby si sa dotýkal ľudí, aby sme mohli naozaj mať s tebou skutočný a reálny vzťah, Pane, lebo viem, že vtedy budeme najšťastnejší. Tak, Ocko nebeský, veríme ti a ďakujeme ti, Pane, za to všetko, čo máš pre nás pripravené. Ďakujeme ti za to, že tu môžeme byť, že kvôli tebe sme sa tu stretli, a že budeš oslavený, Pane, viac a viac cez naše životy, cez Wildlife, Pane. Toto prorocky prehlasujem aj nad vami, že cez vaše životy bude oslavený viac a viac. A dajte mu priestor a uvidíte, že bude Boh oslavený cez vaše životy viac a viac. A mocno mene Pána Ježiša Krista. Amen. Ďakujem. Ďakujem, chváliči. Posledný krát takto ďakujem ako hlavný vedúci chváličom. Díky, chváliči. Díky, Mačko, fajn si hral. Šani tiež, zlepšil si sa. Babi, ste pekne spievali. Tiež si super spieval. Darren. A som strašne rád. A ďakujem, že ste prišli, že ste na tomto mieste. Inak mi napadlo, že je to veľmi podobné v podstate miesto, len troška dobre, o dosť krajšie ako Srieska. Ale že je do Elka. Zostávame, hej? Že je do Elka, takže sme vo väčšej Srieske. Takže vítajte. Sme teraz tu troška tak stratení, lebo v Srieske je troška menšie, takže mám vás ďalej nezvyky, že som na pódiu, že sme tu takto vzdialenejší, ale cítim vás, aj keď vás menej vidím. Ale vy mňa asi veľmi dobre vidíte, že tie reflektory sú kvalitné, silné. Takže som strašne rád teda, že ste prišli, že ste tu, ďakujem, že ste prišli. Čakal som, že to bude viac vašich rodičov. Čo je toto? Vy ste nepozvali, nehambite sa za svojich rodičov. A volajte ich, keď majú priestor, hej? Oni sú úžasní a dôležití. A ja viem, o čom hovorím teraz, hej? Keď mi odišiel ocko, tak si to uvedomujem, že mnohokrát si neuvedomujeme to, čo máme, ale až keď odíde človek, tak si uvedomíme, aký vzácny bol, a každý človek robí chyby, ale chcem vám aj teraz z tohto miesta vyjadriť, to nebolo plánované, že buďte vďační za svojich rodičov, bez hľadu na to, akí sú, všimnite si ich úžasné stránky, dobré veci, ktoré vám dali do života, vyjadrite im vďačnosť, milujte ich, lebo potom, keď im to nevyjadrite dostatočne, alebo ako by ste možno chceli, potom vám to bude ľúto. Ale je úžasné, keď vysielame Božiu lásku, že ich milujeme a že ich môžeme vidieť Božími očami. Lebo my, ako tínedžeri, robíme chyby, ale áno, aj naši rodičia robia chyby. Hej, to nechcem teraz povedať, že nie. Takže ja som si to zabudol vytlačiť inak úplne, že budem cez mobil hovoriť veci. Takže vítajte na slávnostnom odovzdávaní Wildlifeu. Ste nejaký zaspatý, počujte. Som nebol na kempe, mám pocit, že čo ste s vami tam spravili? Troška života, dobre? Hej, ste tínedžeri, stále ste tínedžeri, hej? Na kempe to bol škola, aha, to chápem. Zničený škola, jasne to chápem, ale viete, dneska je prvý piatok, hej, takže dámy a páni, chcem troška, aby ste pridali, hej, proste všetky oči sem a ideme do toho. Takže chcem vám troška porozprávať o nás a o Wildlife. Chcem vám povedať o tom, že predstavte si, sme tu dávali dokopy tieto čísla, veci a tak ďalej, že
ja s Danielkou. Danielka o 1 rok je dlhšie na Wildlife ako ja. Áno, Danielka prvýkrát bola na tábore pred 18 rokmi. No, prepáč, že som prezradil, Zlatko, že už nie si tínedžer, ale skoro. Ja 17 rokov, tiež dosť. Koľký z vás tu má 17, alebo pod 17, nech zdvihnú ruky? Fú, starý zube, Zlatko. Je čas asi fakt teda. Takže 17-18 rokov na Wildlife, čo je okolo, ako som to napísal, okolo 800 piatkov. Vynechal som aj, dokonca som vynechal aj prázdniny. Môžete si to zrátať, až dokonca ešte aj Vianoce, alebo nejaké piatky. Takže okolo 800 piatkov sme zažili s Danielkou. Skoro, jasne, nie je to úplne presné číslo. Dobre, 700 niečo, dobre? A 13 rokov, z tých 18 rokov, 13 rokov sme v službe. Dokopy 13. Z toho, že sme boli 5 rokov v službe, alebo 6 so Sami a Mimi. A o tom poviem troška neskôr. Čiže 8 rokov to ťaháme s Danielkou už ako hlavný vedúci. A zažili sme, počujte, 4 až 5 generácií, ktorí sa vymenilo. Sme starí, áno. Úžasné, ďaká Bohu. Mohli sme slúžiť naozaj, že stovkám, alebo pár stovkám tínedžerom. A možno už, dokonca možno aj cez 1000 to bude, čo sa prešlo s nami a ešte aj my, s ktorými sme vyrastali. Takže niečo úžasné. A chcem aj teraz, chcem si uctiť všetkých ľudí, ktorí slúžili a viedli Wildlife. Nakoľko Wildlife existuje, už viete koľko rokov? Skúste si tipnúť rýchlo, povedzte. Tuto zatiaľ Krištof bol najvyššie 30. Skúste ešte? 37. Nie. Blízko 27. 27 rokov, oficiálne teda, hej, od roku 1996. A chcem povedať, že viete čo, chcem aj teraz si uctiť všetkých, čo boli pred nami, preto, lebo každý jeden človek je dôležitý v danom období, kde je a keď vstúpi do služby. A každý jeden bol dôležitý. Ten, kto to začal, len s pár ľuďmi a je naozaj boli kľúčoví v tom, že niekto bol, že počul volanie, že majú niečo spraviť, vtedy sa to ešte volalo Dorast. A bolo to v roku 1996, Pašo by o tom vedel viac porozprávať. A odovzdali túto službu Alenke a Vladi Lachovým. A môžeme im zatlieskať, oni si to možno pozrú z kamery. Ďakujeme, že ste to začali. Ďakujeme za to všetko, čo ste mali na srdci, čo ste odozdali aj Wildlifeu v tých, ja im to naozaj potom, to video aj preto to nahrávame tieto veci, aby sme mohli takto poďakovať ďalším. Takže za chvíľku máme 30 rokov, inak nastávajúci vedúci, tak by ste potom mohli spraviť fakt, že nejaký kultúrny dom objednať a spraviť 30-ročnú slávnosť a zaspomínať. Takže a vtedy sa ešte Wildlife nevolal Wildlife, ale volal sa Dorast, kde začínali s pár tínedžermi. Potom odozdali v roku 1999 službu Miňovi Pagáčovi a Ľudské Pagáčovi. Môžeme im zatlieskať. Pozdravujeme vás. Ďakujeme za to, čo ste spravili taktiež pre Wildlife. Ste vzácni. Potom v roku 2002 odozdali Tomimu Štrbovi a Peťovi Lachovi. Ďakujeme vám. Ďakujeme taktiež, čo ste spravili pre Wildlife. A dnes o rok na to Tomi už pokračoval sám ako vedúci. A v roku 2005 vznikol názov Wildlife. Takže môžete vedieť, v roku 2005, hej, vtedy začal Wildlife a dodnes trvá a verím, že ešte bude desiatky a desiatky rokov, až kým si nás Pán nezobere. Takže potom
prichádza rok, kedy Danielka prvýkrát prišla na kemp v roku 2006. 2007 ja bol na Campfeste, ja vám len rýchlo poviem, ako som sa dostal vlastne na Wildlife, lebo ja som pôvodne nebol z tohto zboru a teraz vám to poviem, všetci sa to dozviete teraz. Ste v napätí? Dobre. To sa mi páči. Takže bol som na Campfeste, som tam hral, moja sestra Eďka tu chodí, tu má aj svojho syna Eliasa. Čau, Eli. Ale takže chodieval som do ACčka, len som tak sporadicky a tak, ale bol som na Campfeste, teda hrali sme futbalový turnaj, futbaloví nadšenci. Je už iná doba? OK, zober loptu, nie počítač, alebo mobil, hej. Takže sme hrali futbal, sme vyhrali futbal. Tam som sa zoznámil s Miňom. On bol v bráne, Miňo Otruba, ktorý ho poznáte, viacerí ho poznáte. On bol v bráne a ja som bol v útoku, ja som dal gól, on nedostal gól. My sme boli spolu, vyhrali sme takto turnaj a my sme sa veľmi vďaka tomu skamarate, že najlepší branka, najlepší útočník. A sme sa skamaráti a on ma zavolal na Wildlife Camp. Ja som vôbec nevedel o Wildlife. A tak sme sa skámošili, bavili sme sa a potom som teda došiel na camp. Tam som prvýkrát zbadal Danielku, moju ženu. A hej. Yes, to sa mi páčilo. Áno, tak to má byť. Takže tam som spoznal Danielku a môžeme teda dať rovno prvú fotku, jednotku, ak by ste tam hodili, aby ste videli, ako sme vyzerali ako tínedžeri a že naozaj my sme boli tínedžeri. Vedel som, že sa budete smiať a je to úplne v pohode. Takže áno, boli sme tínedžeri a je to strašne sebe počujte. Poviem vám, že včera som... Inak to sme ešte spolu nechodili, len aby ste si nemysleli. Viete, poznáme vás tínedžeri a vieme, že robíte tiež takéto fotečky a tak, teda možno už takéto až nie, ale tu sme ešte spolu nechodili, hej. Že keď som... Zatiaľ nedávajte ďalšie fotky, prosím. Viete, ako som sa dostal v tejto fotke? Cez CD-romku. Viete, čo to je? Skoro. To je CDčko okrúhle, hej. Veľké, to asi ste ešte nedržali v ruke, ale v pohode. Ak by ste chceli, ale nie, verím, že hej, niektorí z vás. Takže CDčko normálne som si dával včera do počítača, musel som si zapojiť tú CD-romku, lebo bola už odpojená. A hľadal som túto fotku, lebo vedel som, že tam máme takýto poklad a také milé pre nás, že... A boli sme naozaj veľmi dobrí kamaráti a ja som bol úplne nadšený a že wow, že toľko kresťanských báb, že proste bol som úplne strašne rád. A samozrejme Danielka sa mi páčila, priznávam. Ale pokračujeme ďalej. Nechodili sme spolu, to bola len čisto fotka, hej, nemyslíte si nič viac, nerobili sme blbosti. A viete, čo ešte? Taká sranda. Platili sme ešte korunami. To ani neviete, čo je? Slovenské koruny. Hej? Proste nejaké peniaze, presne tak. Takže a potom 2009 odozdali službu Samimu a Mime Leockým. Taktiež veľmi vám pekne ďakujeme za všetko, čo ste spravili pre Wildlife a to, čo ste mohli odozdať na Wildlife. Takže to bolo 2009. 2010 vstupujeme my s Danielkou do služby pod vedením Mimi a Samio do týmu. Ako ostatní máme veľký náš tím. Takže sme vstúpili do týmu o 2015 odozdali túto službu 4 ľuďom, teda nám a Ríškovi, Danolovi a Vilkovi Kadlečíkovi. Aj vám veľmi pekne ďakujem, čo ste spravili pre Wildlife. Takže 2015 začala naša služba ako hlavných vedúcich.
A v 2017 sme už to prevzali úplne že len my, že sme tam zostali od 2017 iba my. A teraz je 2023 a my to odovzdávame niekomu ďalej. Prišiel ten moment všeobecne, ešte nedozviete sa to strašne teraz rýchlo, hej, takže počúvajte ďalej. Napätie, viete, musí byť napätie. Takže chcem vám povedať o tom, že aj keď som sem prichádzal, Lely sa ma napríklad pýtala, že ako, že proste, a že no, zmiešané pocity mám. A že je to pre mňa, ako sme hovorili, aj oslava a aj rozlúčka, hej. Ale chceme sa s vami ešte predtým, chceme zdať Bohu vďaku a za to, čo on robil. A teda môžeme ešte len rýchlo prejsť pár fotečkami, ak môžete prejsť. Tak toto bolo asi 2009 alebo 10. Potom, to sme ešte spolu stále nechodili, v ten rok sme sa dali dokopy. Viete, že aký som, že mám rád srandu, tak a rád ukazujem jedlo, aké jem. A ďalšia fotečka. A som nejaké vybral. Toto bolo tuž 2009. To bol inak, jak sa to volá, posledný večer, gala večer, áno. A pamätám si ešte, nie som ešte tak starý. Takže môžeme ďalšiu fotečku. A tu mi zrovna nevidieť oči, ale nevadí. Dobre, môžeme ďalšiu. A tu už sme chodili spolu, tužím. Hej, tu sme už spolu slúžili. Takže už vyzeráme o niečo lepšie ksichty, už vieme hádzať, takže už tu sme už vedeli slúžiť. A potom tam už je, toto je znie tak dávno. Takže áno, a toto je pred nami. Teda zatiaľ môžete vypnúť fotku, potom dúfam, že nezabudnem ju povedať, že pripomenúť, takže ďakujem pekne. Takže chcem teraz spoločne zdať Bohu slávu aj za veci, ja sa tak spoločne chcem, aby sme sa radovali z toho, čo Boh robil aj skrze nás a skrze celý tým, lebo vždy hovorím, že je to o tom, že ako spoločne, a skrze aj Wildlife ako vás, a samozrejme my sme prví Wildlifeáci, hej, a tak sa vždy voláme a budeme sa volať Wildlifeáci, hej, poďme Wildlifeáci! Takže, čo som chcel povedať? Ako? Áno, čo sme zažili? Áno, toto vďaka nám všetkým, vidíte, už starnem predsa teda. Takže, čo sme spoločne, verím, že spoločne samozrejme závisí od vedúcich ľudí v tíme, ale zároveň chcem aj teraz vedieť od vás všetkých, ako bude vyzerať Wildlife. A že Wildlife môže úplne vypáliť a byť ešte stále lepším a lepším miestom a závisí to aj od vás všetkých. A toto chcem sa radovať spolu, že počas toho obdobia, čo sme mohli priniesť spolu s úžasným tímom, lebo vždy to je tímová hra, alebo jak to potom, že práca. Takže ja by som sa rád hral, ale viete, toho som nebol s ľuďmi. Takže začneme takými povrchnejšími. Založili sme Wildlife Instagram. No, my sme niekedy nemali Instagram, viete si to predstaviť? No, ďakujem za úprimnosť, presne cením si. Wildlife Instagram sme založili. Založili sme Wildlife YouTube, kde sme začali pridávať kvalitné videjká. Na začiatku som to tak viac sám a potom som montoval vzácnych pomocníkov Johnnyho, Joela a ďalších. Takže kvalitné fotky a Juriho, ktorému aj teraz ďakujem, že prišiel díky Juri, že si tu. A chalanom Joelovi, ktorí Johnnymu a Janimu, že natáčajú. Takže kvalitnejšie videjka, viete, preto to robíme, nie preto, že by to bolo najdôležitejšie, že to má byť o Bohu a že to je to prvé a duchovné veci sú tie prvé veci, ale preto, že je to dobrý spôsob, ako sa môžeme približiť k mladým ľuďom. A to sme sa snažili a veríme, ja som troška taký marketingový hráč tiež a že je to super, keď si Boh môže aj to použiť.
začali sme robiť prvýkrát Wildlife in the Streets. Kto si pamätá Wildlife in the Streets, nech dvihne ruku. Super, sú tu ešte nejakí ľudia, ale už tu máme dosť nových. Kvôli covidu sa to potom pozastavilo, bolo to náročnejšie, chodili sme do domov dôchodcov, okolo 8 až 10 sme boli v domoch dôchodcov rôznych, kde sme priniesli evanjelium, kde sme mali úžasné rozhovory, kde naozaj sme ich mohli viesť Bohu, kde nevieme na posledné... A koľko mali posledné dni, hodiny, mesiace, pár rokov mali pred sebou a veríme, že my sme mohli priniesť dobrú správu a že ich večnosť môže byť vďaka tomu zmenená. A začali sme robiť takéto veci. Wildlife in the Street sme začali robiť aj počas kempu. Kto z vás si pamätá evangelizáciu na kempe? Nech zvihne ruku. Veľká evangelizácia, normálne, že sme tam mali nafúkovací stan, tombolu, sme tam repovali, malovali, hotdogy sme tam normálne, že predstavte si, v dedine sme išli s Vilkom Kadlečikom, sme išli do mestského úradu, že prosím vás, že môžete ohlásiť túto akciu, robíme to pre vás, pre dedinu a že môžete tam zahrať aj našu chválu. Tak v dedinskej chvále na dedine išla naša chvála z Wildlifeová pesnička a my sme normálne, že čo to naozaj ide celou dedinou, úžasná vec, niečo veľké a fakt, že veľká akcia to bola, vrajím si, že k týmto veciam sa budete musieť vrátiť. Takže úžasné, pán to použil a robili sme takéto akcie viaceré. Wildlife in the Streets, že sme upratovali, pomáhali, malovali a tak ďalej. Všetky tieto veci si Boh používa a poviem vám, že ak nevidíme zo svojej komfortnej zóny, nebudeme zažívať veci, aké môžeme zažívať, keď vyjdeme z našej komfortnej zóny. Keď budeme vyjadrovať Božiu lásku a budeme robiť veci preto, aby mohli spoznať Boha, lebo to je to prvé, prečo som tu, ja teraz, prečo k vám hovorím, je to, aby ste poznali živého Boha, lebo mne zmenil život a bez Neho by som, nechcem vedieť, kde by som bol. A prajem to každému z vás, aby sme to zažívali, cítili a mali vo svojom srdci to naozaj vedeli a ho spoznávali, lebo kto ho hľadá, ten nájde. Takže ďalej sme Wildlife Revolution sme zaviedli, takže sme začali vás viac pozývať do tohto, že aby ste boli súčasťou programu, aby naozaj sme to spolu robili, aby ste si to okúsili, že to nie je úplne jednoduché takto stáť pred ľuďmi a hovoriť veci a robiť a slúžiť. A z Wildlife Boom, kto si pamätá Boom, to už dlhšie nebolo. Wildlife Boom, áno, tam sú nejaké poslední mohikáni, dobre, tuto. Dobre, to dlhšie není, ale veríme, že bude čoskoro tiež. A Wildlife merch sme priniesli. Toto som mal špeciálne veľmi na srdci. A Sarinka ma inak nedávno pozbudila, Penťová, že povedala, že sa s niekým stretla na základe merčovej mikiny kempovej a že vďaka tomu mohla mu svedčiť. A toto je spôsob, ako sa môžu dozvedieť o Wildlife, aby mohli prísť na toto miesto alebo dozvedieť sa o dobrej správe. A preto to robíme, preto to máme, a inak toto logo bolo predtým vyzeralo inak a my sme priniesli to, že je to nové logo. Za toto ďakujeme Miškovi Juričkovi. Môžeme ho dať potles tiež. A ktorý nám pomáhal s grafikou, potom nám začala pomáhať, prevzala to Megy Rehaková, Kolárová, pardon. Sami kričal, to sa mi páči za svoju ženu. A takže sme merch priniesli, kde poviem vám, že už fakt, že v tisícoch sme popredávali merch a objednali, ale žiaľ toľko až nezarobili, ale niečo sme aj na službu Wildlife zarobili s tým. Takže toto sme tiež priniesli. Potom sme priniesli Wildlife skupinky. Wildlife skupinky! Yeah! Dobre, som rád, že verím, za mňa, áno, toto je asi 3 roky, alebo 4 od covidu, čiže čo to je už 4 asi, že? Už alebo teda, no akokoľvek. Takže verím, počujte, akokoľvek, či ste mali lepšie, pre teba lepšie skupinky, alebo horšie. A chcem, potom ďalší budú vedúci o tom hovoriť, ale
poďte do toho, lebo o tom je to, že to je cez vzťahy a môže byť Wildlife iným miestom a potrebujeme sa spoznať a spoznávať Boha. A kto hľadá, ten nájde. A na skupinkách verím, že budeme spoločne hľadať Boha a že ho budeme nachádzať. Takže Wildlife skupinky. A ďalšia vec, ktorá bola pre mňa veľmi dôležitá, že ako to spraviť a že naozaj, že čo sme priniesli a za čo som veľmi rád, že aby celý Wildlife slúžil. Aby naozaj celý Wildlife slúžil. A to je mojou túžbou aj teraz. Aj keď bude Wildlife vízia, keď sa budete môcť zapojať do služby, zoberte si jednu službu a buďte v nej verní. Slúžte tam, kde ste, zapojte sa do služby, aby spoločne, naozaj spoločne, tým sa môže snažiť veľmi a môže strašne veľa spraviť, ale ak ešte aj vy pozbudíte, podporíte nastavujúci tým, že budete spolu slúžiť, tak Wildlife môže úplne ešte viac vypaliť. A môžete začať snívať nové veci, ktoré sme už my nedosnívali. Mali sme ešte veľa snov a vízií, čo sme chceli spraviť. Ale verím, že spolu to môžete posunúť ďalej a teším sa na to. A za čo som strašne šťastný. Áno, som na to hrdý, že nás nezastavil ani COVID a že nás nezastavila ani to, že Tobiasko je v liečbe v rámci služby, aj keď vieme, že teraz prišiel ten čas, ale slúžili sme ešte rok a pol skoro, teda rok a pol sme slúžili ešte s tým, že aj Tobiasko bol v liečbe. A som rád, lebo vieme, že to bolo dôležité a vieme teraz, že prišiel ten čas, že odozdať to. Ale som strašne rád, že aj viete čo, že počas covidu, prvá vlna, ja nepoznám, či bol iný kemp okrem Wildlifeu. A ja som sa strašne tešil, že sme do toho išli, že aj spolu s týmom, že bol odvážny, že áno, ideme spolu s Pašom, že nám dal požehnanie, lebo všetci rušili kempy a že tam môžeme získať ďalších ľudí. A sme naozaj posledné 4 roky každý jeden kemp, každý nový školský rok sme rástli a naozaj prekonávali rekordy a rekordy. Aj teraz spadol ďalší rekord a že niečo úžasné, že Boh to pomazoval a má rád odvážnych ľudí. Miluje, keď sme odvážni a miluje všetkých aj neodvážnych. Ale je to úžasné, keď sme odvážni, keď ideme do veci, keď pozývame Boha. Samozrejme, pýtať si múdrosť, pýtať si požehnanie aj od pastora vo veciach, čo sa rozhodneme a tak ďalej, ale veľmi sa z toho teším. Takže toto je história, čo som chcel, že sa spoločne radovať z toho, čo sa stalo, hej, že všetky tieto spôsoby si Boh používal na to, aby to bolo na slávu Božiu, aby bol oslavený. A teraz pozývam Danielku, kde sa s nami bude, teraz vám toto boli také veci, čo sme zažili, hej, história. A teraz sa chceme troška s vami zdieľať z hľadiska nášho srdca, lebo nie je to pre nás jednoduché, ale zároveň je to pre nás radosťou, čo sa aj teraz deje a čo sa bude, veríme, že diať. Musím si obliecť moju najobľúbenejšiu značku, prepáčte. Naozaj úprimne. Neexistuje lepšia značka, ktorú som radšej vyberala zo skrine, ako je táto. A to myslím úplne vážne. Podľa mňa to iba sa vrátim k tomu merču, že môže sa to zdať ako taká povrchná vec, hej, že merč a mikiny a oblečenie, ale ja som tak veľmi si uvedomila, že jak strašne rada nosím wildlifeové veci. A jednak, že vyzerajú super, podľa mňa. Ale to, že je to hrdosť na to, medzi akú rodinu patrím, že je to veľmi ľahký formát, ako niekomu povedať, že chodím sem na Wildlife, chodím medzi skvelých ľudí a milujeme Boha, poznáme Boha, ale zároveň žijeme autentickú vieru a že som hrdá, že som na Wildlife, že som hrdá, že som wildlifeačka. A to je niečo, čo vám chcem aj možno takého z môjho pohľadu. Všetko toto, čo Jimko povedal, som tak aj v hlave išla si takú svoju genézu od toho 2006 až do teraz. A uvedomujem si, že Wildlife
je, aj stále, akože neviem si veľmi predstaviť, kedy by prišiel ten bod, kedy by to tak nebolo, že je miesto, kde som úplne autentická a takým môjim domovom. A tiež, že som do Wildlifeu dorástla určitým spôsobom, pretože to dievča, čo ste videli v roku 2006 a dievča, čo je tu dnes, to viem, že vlastne toto miesto, kde tak veľa rokov, väčšinu môjho života som patrila a patrím, to obdobie bolo veľmi, tak poviem, že proste transformatívne, zmenilo mňa a to, kým som prišla ako tínedžerka. Tínedžerka, ktorej záležalo na tom, čo si o nej iní myslia, záležalo jej na tom, či zapadne, záležalo jej na tom, či na tom Wildlife nezostane niekde na boku. A možno by ste si to nepovedali takto ani z tých fotiek, ale ja som naozaj, bola to dievča ako vy a možno mnohé z vás, ktoré tu ste, alebo Wildlifeáci, ktorí nie ste si istí, či tu niekto zostane po konci a či sa budete mať s kým rozprávať. A jedna z vecí, cez ktorú ma Boh menil počas celého Wildlifeu, na ktorom som je, že som bola povzbudená v daroch, ktoré vo mne videli vedúci, prizvali ma do služby a viete, čo bola moja úplne prvá služba na Wildlife? Moja úplne prvá služba, neviem, či tu niekto je, kto si to vôbec pamätá. Asi ani tu nie sú už tí Wildlifeáci, s ktorým v podstate... Áno, tanec. Bol to tanec a viete, tanec je niečo pre mňa napríklad veľmi osobné a mne zrazu vedúci, ktorí ma videli ako nejakú 16-ročnú, 17, že počuj, že však ty tancuješ, veď začni robiť nejaké tanečné workshopy na kempoch, začni robiť toto. A ja, čo mne záležalo na tom, čo si o mne myslia, mne záležalo na tom, ako vyzerám, tak zrazu to bolo, že toto je extrémne nekomfortné. Proste zrazu mám ísť, vstúpiť do niečoho, čo iní vidia ako môj dar a teraz do toho ísť, ešte iných k tomu viesť alebo iných požehnať tým tancom a ja viem, že som musela do toho dorásť, aby som mentálne vedela, že ten tanec robím na oslavu Boha. A toto bolo také niečo, do čoho som musela vstúpiť a vtedy som začala slúžiť s tancom na Wildlife. A preto som sa aj rozhodla dneska na chválach tu tancovať, pretože to je moje autentické ja, ktoré keby v 2006 bolo autentické, tak tancuje už vtedy slobodne pred ľuďmi. Ale ja som potrebovala dorásť do určitého veku a rokov, však dobre viete viacerí, že už roky tancujem na Wildlife. Ale bolo to moje ja, autentické, to dievčenské, ktoré potrebovalo dorazť do toho, že mi je úplne jedno, čo si o tom myslíte. A že je mi jedno, čo si o tom myslíte, jediné, na čo mi záleží, je, či môj tanec oslavuje Boha. A do toho som prizvala aj posledné roky v službe v tanci vás ostatných, ktorí ste aj chodili na workshopy, ktorí ste aj so mnou tancovali v rôznej forme na Wildlife campoch, na Wildlifeoch. A uvedomila som si, že to dievča z roku 2006 by tu odvážne určite netancovalo. Záležalo by mi, že proste ako tu zapadnem, kde mám s kým sa baviť a či si ma vôbec niekto všimne. A to je niečo, čo Boh veľmi, veľmi budoval aj cez to, že niekto videl niečo a pozval ma do služby a v podstate už sa to išlo tak za sebou. Ako ste počuli, od prvej služby to šlo ďalej k prizvaniu do týmu, neskôr spolu sme prevzali Wildlife a viete, že to nevzniká tak, že sa narodí Wildlife vedúci a on vlastne už len tak čaká na tom Wildlife, kedy to vykvitne a je tu. Ja jednoducho som musela prejsť veľkú cestu a s Jimkom sme si uvedomili, že aj tá cesta, ktorou prechádzame teraz aj s Tobiaskom, že veľa z tých vecí, to vnímanie Boha, vnímanie viery v tak ťažkej situácii je vlastne ako keby nás Boh veľmi menil počas Wildlife služby. A nech to vyzerá akokoľvek, čo všetko sa robilo, koľko sme slúžili, asi ťažko na prezentáciu dať to, ako Boh zmenil nás, akými ľuďmi sme dnes. A nie je to len o tom, lebo služba Bohu to je tá najúžasnejšia vec, ktorú poznám. A keď sa ma niekto kedysi spýtal, že čo by si robila aj zadarmo, tak je to Wildlife. A čo, akože nehovorím, že som bola zamestnaná, aby to teraz nevyznelo blbo. Jednoducho, že v čom mám najväčšiu lásku, a to je Wildlife služba, hej. A proste, keď si človek uvedomí, že čo by robil, aj keby tento svet nefungoval o ničom inom, tak by to bol pre mňa Wildlife a tie služby, ktoré sme vo Wildlife robili. A preto som za to veľmi vďačná, že dneska som úplne iným človekom, že ma Boh menil a že ma stále mení, že sa tu môžem cítiť
stále autentický a doma a toto žehnám aj každému z vás, že ako keby ja viem, že keď som bola tínedžerka a jak som rástla v Bohu, čím viac som poznala jeho, tým viac som vedela o svojej identite a tým menej mi záležalo na tom čokoľvek vonkajšom, čo ako pôsobí, ale jediné, na čo mi záležalo, je, ako si ma Boh chce použiť a vlastne to bolo najviac naplňajúce a viem, že aj v tejto ťažkej situácii, ktorú máme s Tobiaskom, je to, že my s Jimkom vieme, že častokrát, keď čelíme nejakej situácii, je to, že my vieme stať na viere preto, lebo sme zažili vo Wildlife neskutočné veci. A to by bolo na veľa, keby sme toto mali hovoriť, ale sme zažili neskutočne úžasné veci. A uvedomila som si, keď som tu tak na chválach tancovala, chválila, že tak strašne, keby som mohla vám niečo že čoho by som túžila, aby ste sa aspoň štipku nadýchli, je to, že ako keby, že ja teraz zažívam Boha tak veľmi špecificky a na novo a tak poviem, že pre mňa každá príležitosť ho chváliť je akože, že čakám na to, pretože v tej nemocnici som obmedzená a ja viem, že takto Boh chce aj vo mne meniť to, že on to vypudzuje vo mne, že ja sa teším, jak malé dieťa, že môžem ísť chváliť. Ja sa teším, že mám tu príležitosť, že môžem tu byť. A ako keby, jak som chválila, tak Boh mi aj tak dal na srdce, že ako keby vám žehnať, aby ste, keď okusíte len tú štipku tej slobody, ktorú prináša Božia prítomnosť a to, že ste sami sebou a viete, že nemusíte absolútne nič a nikoho iného riešiť, a to, či ste dostatočne cool, či ste dostatočne na Wildlife v dobrej partii, čokoľvek, že to všetko, keď ako keby zrazu vidie takým lusknutím, že to je tak jedno, ale jediné, čo je dôležité, je jeho prítomnosť. A môže vám to takto vyznieť ako, hej, také strašne neopísateľné alebo niečo zvláštne, ale to, čo si želám pre vás všetkých, je to, aby takú meniacu cestu, ako som zažila ja na Wildlife za tie roky, aby každý z vás ju zažil. Pretože on aj pre každého z vás, vy ste v kľúčovom období, kedy prišli ste ako ja, 2006, proste dievča, také, že ani neviem, že čo so mnou. A jednoducho ja viem, že mňa Boh našiel a ja som našla aj seba, aj svoju identitu v ňom. Presne v tom veku medzi 15 a teraz mám 30, 31 budem mať. To je tak kľúčový vek, pretože sa jednoducho vtedy veľmi, veľmi meníte. A ja vám žehnám, aby ste sa menili na Boží obraz, ktorý Boh o vás má. A ja som veľmi za to vďačná, že nie som zakrpatená, teda nikdy som nebola, ale duchovne proste tam, v tom dievčati v 15, lebo viem, že som dneska úplne niekde inde a je to vďaka Bohu, není to o tom, že som robila nejaké mentálne tréningy alebo čokoľvek. Jednoducho Boh ma menil aj cez to, že som vstúpila do veľmi veľa nekomfortných zón a že som sa nechala ním meniť, že som bola odvážna tam, kde som ja není až taká odvážna, absolútne. A jednoducho toto vám tak žehnám, že to je naozaj niečo, čo není len požehnanie Wildlife, alebo je to požehnanie na vášho života. Že sa pozrete späť a poviete si, že taká už nie som. Mladá by som rada, ale všetko ostatné mi nechýba. A to vám tak žehnám naozaj. A môžeme asi ísť do ďalšieho bodu. A teraz moje srdce. A predstavoval som si toto, že bude na Wildlife Campe. Že to nebude tlačené časom. Tešil som sa veľmi akože v tom zmysle na tento moment, že raz, keď to budeme odozdávať. Neplánovali sme ho ešte v tento čas odozdávať, ale vieme, ako som už na začiatku povedal, že hej, je to tento čas, kedy máme odozdať kvôli našej rodinnej situácii. Ale chcem vám tiež dať moje srdce toho, že jak Danielka hovorila, že posledné roky hovorím, že Božia vôľa je podľa mňa najťažšia, ale najlepšia. A najťažšia vám poviem prečo. Lebo Boh vás volá do vecí, ktoré by ste si nevedeli ani predstaviť. A to, že aby si sa tam dostal, kde ťa volá, znamená, že musí prísť aj tvoja obeť. A že musí prísť aj to, že sa rozhodne, že tohto zdať. Hej? To, čo ťa brzdí, to, čo ti ubliží, čo ťa ťaží, čo ťa oddialuje od Boha, alebo
len to, že budeš bližšie k nemu. A to je to najťažšie, lebo musíš pracovať so sebou, musíš pracovať so svojím charakterom. Musíš sa premieňať. Práca s ľuďmi je absolútne najťažšia. A to sme mali obrovský, veľký a úžasný tím, ale vždy boli výzvy. Poviem vám, že niekedy dávnejšie to bolo tak veľmi ťažké, že, a to hovorí každý vedúci, že to už chcel dávno zdať. Dúfam, že nastavujúci to nebudú mať a verím, že to nebudú mať ťažké, alebo zažili sme naozaj veci tak ťažké, ktoré ma boleli aj roky. Zažili sme aj ohováranie a proste, že ľudia nám nevedeli povedať priamo do očí, ale zažili sme ohováranie od ľudí, od ktorých sme to nečakali. Ale som počutia teraz, bolo to tak ťažké, že ma to bolelo roky, ale som tak šťastný, že som to zažil. A vieš prečo? Aby som to mohol, túto kultúru jednoty niesť ďalej a hovoriť o tom, že ako máme stáť za sebou a že nemáme sa nikdy hovárať, že nikdy nemáme dovoliť zlému, aby sme hovorili o druhom zlom. Chcem vám veľmi rýchlo vysvetliť, to by bolo inak na celú kázeň vysvetliť, lenže viete, čo je ohováranie? Keď hovoríš o niekom zlom a tam nie je. Veľmi jednoduché. Mnohokrát si nebudeme a robí to 90, neviem koľko percent ľudí, že hovorí, ja sám, hej, teraz nechcem sa tváriť, že ja sám sa stále učím, aby som dobre a správne komunikoval, aby som vedel zastaviť, keď niekoho počujem, že zrazu tu ohovára vedľa mňa a nie s úmyslom, že mu chcem uškodiť, dokonca by mohol povedať, že poďme sa za ňou modliť, on je taký. ale toto je jedna z vecí, ktorú ma Boh naučil a za ktoré som šťastný a išlo to cez Božiu vôľu, že sme to mali zažiť, aby sme to mohli priniesť do Wildlifeu a hovoriť o tejto veci. A verím, že nás ďalší to už nebudú musieť zažívať v nejakej intenzite, ale všeobecne to, nechcem sa tváriť ako dokonalý, ja som toľko chýb spravil. A teraz sa chcem ospravedlniť, ak to niekto pozerá, alebo niekto z vás, ak som niekomu ubližil, prosím, odpustite mi. Ako nepríďte za mnou, povedzte mi to. Rád sa vám za to aj konkrétne ospravedlním. Ale chcem o tom povedať, že to je jedna z najdôležitejších pre mňa vecí, čo som si uvedomil v rámci týmu. Jednota, viete, kde si budeme žehnať, kde budeme za sebou stáť, kde budeme navzájom o sebe dobre hovoriť. A je normálne sa napomínať, ale viete, Božie slovo nás vyzýva v tom, že ak vidíš niečo, že niekto zle robí, príď za ním a povedz mu to. To je hneď prvé, hej, ty sám. Feedback je o tom, že povieš človeku, nie fit to everyone. A proste je veľmi dôležité. Toto ste mladúčky, ale keď to teraz začnete robiť, uvidíte, že budete mať úplne iné rodiny. Budete mať šťastné rodiny, budete mať jednotu v práci, kdekoľvek, kde budete túto kultúru jednoty a lásky, lebo to je kultúra lásky, niesť, tak to bude nebo na zemi. A naozaj ja som šťastný, že fakt, že už 4-5 rokov, odkedy to komunikujeme v týme a hovoríme o tom, že cítim tú silu, ako pribúda na Wildlife. A verím, že aj to pomazanie, ktoré vidíme na Wildlife, že koľko ľudí je na Wildlife. A zoberte to prosím teraz, či máš 12, či máš 13, zober to, snaž sa to, rastíme v tom. Ja sám v tom potrebujem stále raz vedieť v tomto raz a robiť tie veci. Ale zapamätajte si to, je to veľmi jednoduché. Ak zlom hovorím o niekom a nie je tam, je to ohováranie. To je to, čo vám chcem odozdať, čo je pre mňa jedna z kľúčových vecí. Alebo to je kultúra lásky. A takto môže Wildlife vzrásť a môžete snívať oveľa väčšie veci ako doteraz. A som myslel, že budem veľa plakať dneska a je to pre mňa veľmi ťažké, že odozdávam svoje dieťa. A veľa obetí som tuto spravil, veľa rozhodnutí, veľa seba zaprenia, ale ktoré nikdy neoľutujem. Iba ten, kto má na starosti takéto niečo, vie, ako náročné to je. Nie je to jednoduché. A zároveň je to úžasné. Veľmi ťažké, ale najlepšie. Absolútne najlepšie. A som šťastný, že prišiel ten moment. A chcem vám povedať, viete, čo by bola moja prehra a s Danielkou, čo by sme brali za prehru, keby sme to nemali komu odovzdať. Ale ja som šťastný, že to je úžasný tím. Úžasný tím. Úžasných ľudí, ktorých sme mohli byť súčasťou, že sme ich mohli viesť Bohu,
že sme ich mohli pokrsiť, že sme ich mohli za nimi stáť, že sme ich mohli viesť a že sme mohli vidieť, ako rastú brutálne, úžasne a charakterovo, vlastnosťami duchovné. A ja som z toho šťastný a toto je pre mňa to ovocie, to, že ste tu a že ste tu toľký, to je pre mňa ovocie toho, že stálo to za to, že Boh bol tu, nie len cez nás, cez všetkých nás, ako tu sme a mnohí z vás, ktorí ste sa modlili, aby prišli ľudia, ktorí ste sa venovali, ktorí chodili na skupinky, pripravovali sa. Viete, bol by som tu veľmi dlho, keby som vám hovoril, čo všetko to obnáša a aké veci to je a to seba zapretie a robiť veci, ktoré vás aj bavia, ale robiť veci a obzvlášť Pašo to vie ako pastor a že koľko musia robiť veci, ktoré ich nebavia. Koľko vecí som musel robiť veci, ktoré ma nebavili, ale vedel som, že ich potrebujem spraviť, aby bolo potom poženanie toto a toto za tým. A ľúbim vás všetkých a žehnám vám veľmi všetkým. Teším sa na to, čo Boh bude robiť a verím, že to najlepšie nás len na Life čaká. A verím, že to bude pokračovať. A teším sa na to. Spomenul som tie slzy a došli. Hej, záleží mi na vás, záleží mi na Life a viem, že v tých najlepších rukách. V tých Božích a potom v tých, ktorým tu zveril. Hej. Takže prichádza teraz taký moment úžasný a chcem ešte povedať, a chcem pozdraviť týmto ešte aj, viete, my sme už dlhšie zvažovali, ešte dávnejšie sme zvažovali, že či už nie je ten čas, už som fakt myslel, aj som mal niekoho vytipovaného. Ale potom sme mali prosto zostať, zostali sme. Potom sme išli, že už končíme a chcem aj pozdraviť jednu rodinu. A nebudem ju menovať, ale chcem aj vás pozdraviť, že ste v nás verili. A ďakujem vám, že ste za nami stáli a že ste nám tiež ukázali, že môžeme snívať. A poviem vám, mali sme ešte veľké sny. A mali sme túžby a vízie a naozaj plány, projekty. Ale verím, že to môžeme odozdať ďalej a že ďalší budú prinášať niečo nové a niečo iné. A teraz chcem, ako som hovoril, že teraz chcem predstaviť tým, do ktorého ja som si vždy dával s Danielkou záležať na tom, že koho zavoláme do týmu. Pre mňa je to kľúčová vec, aby tam boli naozaj kvalitní ľudia a nedokonalí ľudia, a ktorí robia chyby a ktorí si uvedomujú, že áno, že robíme chyby, priznáme sa a ideme za Pánom a proste záleží nám na to, na tých ľudí, ktorých si vyberáme. A my sme týchto ľudí, ktorých teraz zavolám, chcem vám predstaviť nový tím. Ale zmení sa v tomto to, že nebudeme už viesť my, ale ich bude viesť niekto iný. A použijem si rovno na to mobil, aby som presne pekne postupne zavolal týchto ľudí. A je mi nesmiernou cťou vám predstaviť dneska nový Wildlife Team. Zanedlho sa dozviete, kto z nich, alebo niekto mimo z nich a bude viesť tento tým. Takže poprosím sem dopredu Sarinku Penťovú a môžeme dať potles. Môžeš túto, Sarinka, ísť? A poprosím Sopeu Haru. Sopea Hara. Johnny Lašák. S kamerkou. Veronika Hypová. Veronika Horvátová. Teraz Dávid Penťa. Mimi Penťová. Erika Brečová. Môžeš ísť toto?
Prepáč, vieš, už myslím tak na fotku a tak. Šani Rigo! Monika Báčiková! Kde si, Moni? Už tu není? Dobre, tak toto si ešte premyslíme. Janka Králiková! Tiež poďte to. Takže toto je tým. Prepáč, Janko Bajický! A Zlatko... Dobre. Julka Kolárová! Neviem, kde sa stala chyba a veľmi sa vám ospravedlňujem, ale samozrejme sme o vás vedeli, ale nejak sa to tu vymazalo. Takže viete, veľa vecí hovoríme. Som naozaj veľmi vďačný za tento celý úžasný tím, ktorý sme zavolali do služby. Lebo v nich veríme, lebo veríme, že Boh má ten najlepší plán pre nich a že ich chce viesť vo Wildlife a že ich tam bude budovať. Lebo naozaj, počujte, tam, kde dávate, najviac rastete. Tam, kde slúžite, budete najviac dostávať. Proste Boh vás bude, ako Danielka hovorila. Veľmi som vďačný za každé jedno z vás, naozaj úplne, že za každé jedno z vás. Ste mi veľmi vzácni s Danielkou a veľmi vás ľúbime. Ženáme vám veľmi, aby ste to chytili ďalej a niesli stále ďalej Pána. A ako viete, hovoríme, že to najlepšie, čo sme dostali, chceme dávať ďalej. To je naše motto. To najlepšie, čo sme dostali, chceme dávať ďalej, lebo veríme, že to najlepšie je on sám, to chceme niesť ďalej. Tým, keď milujeme jeho, milujeme ľudí a chceme to niesť ďalej. A som vďačný za vašu odvahu a za to, že ste sa rozhodli ďalej slúžiť. Lebo poviem vám, oni vám teda vedia povedať tiež potom, že nie sú aj úžasné veci, ale sú aj ťažké veci. A to sebe, bratia, a to, čo som spomenul, vôľa, a že kráčať v týchto veciach a službe. A Danielka. Ja chcem len jednu vetu povedať, že odkedy sme boli s Jimkom už vedúci a mali sme na starosti tím, aby ste to vy Wildlifeáci nebrali osobne, ale ďalší vedúci budú vedieť, o čom hovorím, keď poviem, že pre nás s Jimom, a to naozaj myslím v najväčšej láske voči vám Wildlifeákom, boli najväčšou prioritou, čo sa týka investovania, energie a možno žehnania a budovania lídrov, je náš tím. Vy, Wildlifeáci, ste tým ďalším krokom a viete, ono to nevie fungovať tak, že my budeme všetci len sústredení na všetkých vás Wildlifeákov, ale náš tým bude roztrusený, nebude vedieť spolu fungovať a ja musím povedať, že veľmi vám ďakujem za tie krásne team buildingy, ktoré máme za sebou a pre mňa to bolo jedno, tak vám poviem, že keď som sa na niečo že extrémne tešila, tak to bol team building a ten čas budovania spolu týmu. Lebo to som vedela, že to je ako keď polievate jednotlivé kvetinky a že vy zrazu, viete, že akú službu by som ja ako človek dokázala voči vám všetkým urobiť. Ale akú službu človek dokáže urobiť, keď žehná svojim lídrom, aby oni slúžili vám. A poviem vám úprimne, ešte viac si to viem predstaviť a ešte vo väčšej sile a ešte vo väčšej kráse toho, čo všetko ešte na team buildingoch by mohlo byť a čo všetko by sme mohli do vás investovať a ja tomu verím, že Boh nám raz spojí späť cesty do toho, aby aj tie sny, ktoré ja mám pre budovanie tímov, mohli byť aj pre vás ako Wildlife Team. Ale jednoducho teraz to musím pustiť, ale chcem vám len vyjadriť, že takto funguje aj Wildlife služba, že pre nás s Jimom sú najviac bijúce srdca náš tím, a oni slúžia vám. A samozrejme, že aj vy Wildlifeáci, ale jednoducho my bez nich, to je ako keby sme boli bez nôh a bez rúk a jednoducho tam len plávajúce hlavičky na Wildlife, ale jednoducho nedokázali by sme urobiť to, čo vieme vďaka tomu, že títo bývalí Wildlifeáci sú dnes dospelí ľudia, ktorí milujú Boha, ktorí rastie ich charakter v službe a oni môžu slúžiť vám. A takto to funguje a toto verím, pretože som videla úžasné ovocie toho, že
že keď naozaj je takou našou prioritou náš tím, aby bol jednotný, aby naši vedúci vedeli rásť. A ako hovorím, vedela by som si predstaviť ešte úžasnejšie veci, ktoré by sme mohli investovať, ale už len konferencia alebo čokoľvek, čo sme spolu mohli sa budovať ako tím. Je to pre mňa jedno z najkrajších spomienok, ktoré mám aj v rámci Wildlife služby. A tak vám žehnám, aby proste ste naozaj v tomto ďalej slúžili a rástli, lebo je to len štipka od teba, kedy budeš tu stať ty. A budeš ty prioritou zase pre ďalších vedúcich. A takto to funguje a verím tomu, že takto funguje zdravá služba. A ešte sa len dotknem tej jednej vety, ktorú Jimko povedal, že viete, čo by bola najväčšia prehra, keby sme to nemali komu odovzdať, a to je taká pravda. To je obrovská pravda. Keby my sme s Jimkom stále sa robili nezastupiteľnými, ako náhle prišla Tobiasková diagnóza, by Wildlife padol. Ako náhle neboli sme zastupiteľní, tento rok by camp nebol. A neviem, do akej miery si to uvedomujete, ale tento rok bol camp, Wildlife bol aj počas covidu, Wildlife bol aj keď sme sa dozvedeli Tobiaskovú diagnózu. A to viete vďaka komu? Vďaka tomu, že Boh budoval tento tím. A ešte ľudí, ktorí tu teraz niektorí nie sú, ktorí slúžili vo Wildlife tie roky. A takto verím, že funguje zdravá služba a som za to veľmi Bohu vďačná, že my s Jimmym sme len nejaký okrasok, prídavok k tomu týmu. Ale že vlastne pre mňa najväčšou radosťou, naozaj úprimne najväčšou radosťou bolo to, že čokoľvek sme za posledné 2 roky s Jimkom zažívali ako rodina, veľmi ťažké veci, tak jednoducho Wildlife fičal na plné obratky. A nebolo to o tom, že tam chýbame tam možno niektorým ako ľudia a vy chýbate nám, ale že Wildlife mohol ďalej fungovať. A ja som tak veľmi vďačná za toto požehnanie zdravej služby, že jednoducho má do čoho ďalej kráčať a že nie sme nenahraditeľní. Sa mi zdá, že Vladi raz povedal, Vladi, ak si spamätáš, že dobrý líder je ten, ktorý je nahraditeľný a ktorý buduje ďalších lídrov, ktorí vedia, čo majú robiť, ktorí sú zrelí. A to chcem len tak všeobecne povedať, že to nie je o tom presne, že nenahraditeľný, ale o tom, že samozrejme iný, ale že Boh si chce použiť každého jedného a že vôbec to není o jednom človeku. Takže, hej, toto je tento úžasný tím, za ktorý som veľmi, veľmi vďačný, naozaj za každého jedno z vás, veľmi, veľmi. A chcem dať teraz aj priestor Pašovi a dať mu slovo. Október 2023. Aký moment? Aký jedinečný moment. Skvelý Wildlife team. Budeme sa za vás modliť, ale predtým mi dovolte urobiť niečo, v čom vás strašne potrebujem. Chcem vyjadriť za všetkých nás jedno obrovské ďakujem a požehnanie do vašich životov, do vášho spoločného života. Jimmy, Danka, keď som rozmýšľal, viem, že na jednej strane sme si nemysleli, že 6. október roku 2023 je tento moment. A budeme sa modliť za to, aby to, čo vás posunulo k tomuto, bolo niečo, cez čo sa Boh oslaví. Budeme sa modliť za Tobinka, budeme sa modliť za vás. Na druhej strane chcem povedať, že verím, že nejako v tej Božej réžii je to ten správny moment. Je to správny moment preto, aby títo ľudia, tento Wildlife vyšiel ďalej a je to správny moment preto, lebo Pán Boh s vami neskončil. Možno je nejaký čas sa nadýchnuť. Veríme, že prežiť Božiu dobrotu a Božiu veľkosť a je čas ísť ďalej, lebo to, čo Boh začal vo vašom živote, bude používať na svoju slávu ďalej. Priatelia, túžil som vám vyjadriť toto veľmi krátko, keď som rozmýšľal nad vami. Poznal som Danušku veľmi dobre od detstva, Jimmyho potom, ako som začal registrovať, ako sa motal okolo Danušky, lebo keď okolo skvelých dievčat z nášho zboru začínajú chodiť chalani, tak ma to začína zaujímať, obzvlášť keď ich nepoznám. Takže tak som trošku viac poznával Jimmyho. Keď vstúpili do služby, už boli manželia. A ak si o niekom viem veľmi dobre predstaviť to, čo hovorí Biblia a znie to tak matematicky nepochopiteľné, že jeden bude za 1000 a dvaja budú za 10 000, tak pre mňa ste to vy dvaja. Každý ste za 1000 krát požehnania. Každý máte obrovskú hĺbku a keď vy dvaja ste sa spojili a Pán Boh s vami, tak to, čo je za 1000, sa stalo za 10 000.
Je tak veľa, čo by som mohol povedať, ale poviem, keďže som Pašo, 3 veci, ktoré si nesmierne vážim na vašom živote. To prvé, čo si nesmierne vážim, že podľa mňa nikto, koho ja poznám, nevie tak fantasticky sa pozrieť na život mladého človeka. A my podceňujeme v Božom kráľovstve mladých ľudí. Sadrach, Mezach, Abednego, Daniel boli tínedžeri, učeníci boli tínedžeri. A nepoznám, hádam nikoho, kto sa vie pozrieť na mladého človeka a vidieť ten Boží potenciál. Vidieť niečo, čo tam nevidí nikto. Rodič, učiteľ, nikto to tam nevidí. Ale na vás je pomazanie vidieť to, čo nie je, ako keby bolo a zavolať to. A tu sedia len niektorí. A tu stoja len niektorí z tých, ktorí to zažili. A ja som to v osobných rozhovoroch znovu a znovu počul od vás, ako veríte v ľudí, ako veríte v Boží dar, ktorý Boh dal do ľudí. Druhá vec. Tak ako nikto, podľa môjho názoru, ste schopní sa pozrieť na skupinu ľudí, ako je táto, či ktorékoľvek iné, ktoré boli predtým, alebo budú v budúcnosti. A viete urobiť synergiu, ktorú asi vedel len Pán Ježiš. Viete pospájať vzácnych jedinečných ľudí a z toho spojenia urobiť takú silu, takú Božiu synergiu, ako som ešte nevidel. To tretie, za čo som popri mnohých iných veciach vďačný, je, že ste ľudia, ktorí sa vedia zastaviť a povedať: Bože, ako je v nebi, nech je na zemi. Ste ľudia, ktorí priťahujú Božiu prítomnosť ako kovový predmet blesk. A nie ste ochotní sa zastaviť, kým ju nezažijete, neprežijete a neodovzdáte. Nie som to schopný celé obsiahnuť. Ale chceme požehnať, aby to, čo Boh vložil do vás, šlo ďalej. White Life Team. White Life, postavme sa. A povedzme na tomto mieste v prvom rade jedno White-Lifeácké a nebeské ďakujem. Dajme jeden obrovský potlesk, skôr ako sa budeme modliť. Ako kresťania vieme svojimi rukami urobiť veľa dobrého. Vieme zatlieskať, čo mimochodom vie hocikto, ale vieme ich aj vystrieť a zrazu naše ruky prestávajú byť len našimi rukami. Ale dávame sa do Božích rúk a hovoríme: Bože, čo je u Teba, nech príde sem na zem. Poďme sa modliť za Danušku a Jimmyho. Vystríme svoje ruky. Poďte sem do stredu. A White Life, prosím, pridajte sa. Vystríme svoje ruky. Poďme im vo vzácnom mene Ježiš žehnať. Otče náš drahý, chceme Ti poďakovať za dar Tvoj, ktorým pre Tvoju cirkev je Danuška a Jimmy, pre Tvoje kráľovstvo je Danuška a Jimmy. Pane, ďakujeme Ti za všetko to, ako si ich používal. Ďakujeme Ti za všetky tie neviditeľné momenty, tak ako to vyjadrovali. Pane, len kvapku v mori toho, čo sa udialo, sme mali dnes večer možnosť počuť a vidieť. Chceme Ti poďakovať. Pane, nielen chceme sa modliť, ale modlíme sa za ich súčasnú životnú situáciu, za Tobinka, za tohoto Božieho muža, Pane, a za toto obdobie, ktorým idú. Vo vzácnom mene Ježiš, tak ako oni vytrvale slúžili, my sa vytrvalo modlíme a pozývame z neba na zem zdravie do Tobinkovho života. Pane, vytrvalo sa modlíme a prihovárame a povolávame Tvoje požehnanie do Danuškinho a Jimmyho života. Aj v tie najbližšie týždne, mesiace prosíme o Tvoju nadprirodzenú premieňajúcu prítomnosť. Otče, v neposlednom rade sa modlíme za budúce veci, ktoré budeš cez nich robiť. A vo vzácnom mene Ježiš vám žehnáme. Toto nie je konečná, toto je nadýchnutie.
Toto je čas pre prežitie veľkého Boha novým spôsobom. Nie všetkým cestám vždy rozumieme, ale rozumieme, že Boh je dobrý, blízky a hodný dôvery, verného životného postoja. A my vám žehnáme, lebo každý koniec v Božom kráľovstve je začiatok niečoho nového. Žehnáme tým veciam, ktoré Boh bude robiť cez vás. V mene Pána Ježiša Krista. Buďte požehnaní. Amen. Amen. Halleluja. Poďme sa modliť za vás. Chvíľu to ešte vydržte, ale dovolte to, ďakujem. Ako ste ešte tu vyjadriť aj dvomi maličkosťami. Jedna by mala byť na ceste sem a kým príde, tak prišla? Ďakujeme veľmi pekne, žehnáme. My ešte chceme mať jednu príležitosť, keď sa poďakujeme, ale... Aký moment. Boh je dobrý. Ďakujeme Bohu za vás. A ku mne sa chce pridať ešte aj nielen tento tým, ale celý White Life. Takže ja by som asi mohol dať slovo Mime, že? Páči sa. Ďakujem veľmi pekne. Ja by som poprosila aj ďalších asistentov, aj ďalšiu vec, ktorú máme vzadu, aby bola donesená. A sme za vás strašne vďační, Jimmy a Danielka. Ste veľmi vzácni a doteraz som neplakala a možno ani nebudem, ale už sa to začínalo, ale dobre. ale áno. Mám tu servítky ináč, ak by niekto potreboval. Ale ste strašne vzácni. A neviem si ešte momentálne predstaviť White Life bez vás. A nezabudneme na vás určite ani na to prijatie, ktoré sme mohli aj prijímať od vás a ktoré ste nás učili, aby sme my dávali ďalej. A veľmi si vás vážime. A takto od nás, vy ste takí super fotografi. A je tu veľa fotiek, ktoré sú od nás pre vás. A sú tu aj listy od nás, čo sme vám chceli povedať. A to je pre vás. Veľmi sme za vás vďační. A ak by ste chceli, je tam potom sa tam budete môcť aj podpísať ďalší. Je tam jedna voľná strana. A ešte máme pre vás... Pre vás takúto nádhernú kyticu. Takže nech sa vám páči. Strašne vás ľúbime a ste veľmi vzácni. Mňa sa pýtali práve, že či do nemocnice môžem dostávať kytice. A ja hovorím, že nie, ale teraz by som to úplne okašľala tie pravidlá a strašne by som chcela nejakú kyticu a mám dve. Takže úžasné. Berem ju rovno zo sebou do nemocnice, nech mi robí radosť a ďakujeme krásne. A ten fotoalbum nezvedne, takže ten budeme dlho listovať a veľakrát. Ďakujeme krásne. A aby som nezabudol, taktiež som ešte... Pašo, si tu? Kde si? A tu si. Ja, že si... A aj tebe chcem veľmi poďakovať za to, že si za nami stál, a že si nám žehnal, a že si nám dvíhal ruky, že vždy sme mali priestor, keď sme sa ozvali a že si v nás veril a že si nás podporoval. Veľmi si to vážime a ďakujeme za všetko, čo si taktiež pre nás a pre White Life urobil. Viete, lebo je dôležité, aby váš pastor veril v túto službu. A ďakujem ti za to, že si veril v nás a že si veril v túto službu a že si veril vo White Life už roky ešte pred nami. Takže ďakujeme. Takže toto je ten tým. Myslím si, že dosť dobrý. Takže oni budú viesť White Life a tak. A tak sa majte pekne. Čaute. Čo je? Niečo čakáte ešte? Alebo čo? Dobre, hej, ešte mal by byť nejaký hlavný vedúci tohto úžasného tímu. A poviem vám, že na porade ja som ich už odovzdal, lebo tým, že vstupovali s nami do služby, tak som ich odovzdal tým ďalším vedúcim. Už je tu? Už prišiel?
Nie? Ešte nie? Dobre. Tak ešte chvíľučku vás poprosím, hej. Takže, chcem vám veľmi povedať, že veľmi veríme v tých, ktorých sme vnímali a že je tu byť oni, ktorí majú ďalej viesť Wildlife. A poviem troška viac potom, ale v podstate vám ho poviem rovno vám, že kto to je. Väčšina z vás asi tušíte a možno sa mýlite. Troška zdávam do takého napätia. A možno sa nemýlite. Ale áno, sú to Mimka a Dávid Penčovi! Yeah! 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 Yes! Moji drahí, áno, sú to oni. Mysleli ste dobre. Vy beťari, určite ste sa prekecli. Kto? No, neviem sa pýtať, kto to vedel. Áno, sú to oni, naši drahí Mimka a David. A tento celý úžasný tím. A veríme vo vás a veľmi sa tešíme na to, čo Boh bude robiť cez vás. Chcem vám veľmi povedať, stojte za nimi, modlite sa za nich. Modlite sa za nich a vstúpia do vecí, v ktorých neboli, vstúpia aj do ťažkých vecí, ale bude to úžasné a dobrodružné. Bude to nádherné a veríme vo vás. A ako sami a Mimi Lehocký nám odozdávali službu a hovorili, že nech náš strop Teraz prvýkrát som sa pomenil. Prečo vždy sa to... Nech náš strop je vašou podlahou. A naozaj, nech náš strop, to, čo sme mohli my priniesť, nech je vašou podlahou, nech vy môžete ďalej ešte viac a viac snívať. Božie sny, vízie, túžby. To, ako si vás Boh chce použiť spolu s týmto famóznym tímom, lebo je to o tom, že ste tím. A dám Danielke. Danielka, viem, že chcela tiež. Áno, ja som chcela možno len tak symbolicky aj vám požehnať. A chcem len vám povedať Wildlifeáci, že oni sú tento tím, čo sa týka toho, že duchovného je jasné, že Boh je naša výhra, ale čo sa týka ľudského a toho srdca pre Wildlife, tak títo dvaja vedúci sú vaša výhra. Pretože ak by som kdekoľvek hľadala niekoho, kto tak miluje Wildlife, nezištne miluje Wildlife a záleží mu na Wildlife, nech by aj mali obetovať niečo navyše popri práci a škole, tak sú to títo dvaja ľudia. A nevstúpili do Wildlife preto, lebo je to najlukratívnejšia ponuka, ktorú nájdete na Profesia.sk. Vstúpili do toho pretože je to jednoducho ich bijúce srdce. A ja viem, aké to je, keď manželský pár, ako my sme boli manželia, sme vstúpili a že naozaj Pašo to veľmi dobre vystihol, že je to synergický efekt, že jednoducho to požehnanie narastá aj voči vám, voči tímu, ale aj pre vás ako manželov. A ja to chcem aj tak symbolicky ukázať, že tuto niekde je teda ten náš strop a vy kľudne do ňoho skočte a vy tam len začínate. A je to tak a chcem vás aj pozvať vás Wildlifeákov, veriť v ten potenciál, ktorý my vidíme. A tak by som vám ho chcela predať, aby ste videli ten všetok potenciál, ktorý vidíme aj v tomto týme, aj v týchto nových vedúcich. A nie je to, že oni sa dávajú do našich topánok a skúsime byť trošku Jimmy a trošku Danka. A pretože to je reálne, jedna vec, že my sme každý úplne odlišný a zároveň oni sú tak extrémne špeciálni v tých svojich obdarovaniach. A to vás chcem aj pozvať do toho Wildlifeáci, že oni idú do novej služby, ale nie do toho, že budeme Jimmy a Danka, nová verzia, upgrade 2. Jednoducho, oni sú svoja verzia toho, čo Boh má pre nich, ako si Boh chce použiť ich unikátne dary, ktoré má Mimka, ktoré má David, pre vedenie tohto týmu, pre vedenie vás Wildlifeu. A chcem vás k tomu pozbudiť, aby ste im držali ruky, aby ste im fandili, aby ste videli to, že oni sú vaša výhra, že oni... Ja viete, prečo som šťastná, napriek tomu, že mi je tak nostalgicky ťažko, že odovzdávame Wildlife po tak veľa rokoch? To ako keby, že viete, že to dávate do tých najlepších rúk. Že jednoducho vy viete, že Wildlife bude v Božích rukách a že bude v tých rukách, ktoré
sa najviac tešia na to baby wildlife a čo všetko s ním urobíme. A naozaj ja preto som z toho šťastná, pretože keď viete, že odovzdávate službu v dobrej kondícii a ešte úžasným ľuďom s úžasnými obdarovaniami, tak to je ako keby, že viete, čo mi dneska napadlo? Že vy vlastne možno robíte strop pre možno ďalšiu generáciu, ktorá bude slúžiť nášmu Tobiaskovi. Pretože táto služba je extrémne dôležitá pre mladých ľudí v Bratislave. A ja túžim, aby raz Tobiasko chodil na Wildlife, aby spoznal Boha, aký je, aby spoznal sám seba ako chlapec, aby spoznal sám seba v Bohu. A to sa nedá inak, to sa nedá preskočiť iba tak, že vy budete budovať ďalšie podlažie a možno v ňom aj zostanete, to ja neviem, dokým Tobiasko bude mať 13. ale jednoducho to je veľmi kľúčová služba a ja som veľmi vďačná za vaše obdarovania. Sú úplne špeciálne, sú úplne špecifické a vie Boh, prečo vás a ide touto cestou viesť. A chcem vám len povedať pár detailov, že my keď sme vstúpili do Wildlifeu, boli sme inak o dosť mladší. Teraz spätne rozmýšľam, že akú mali odvahu Sami a Mima a Sami, pretože vlastne neboli sme oveľa mladší, ale ja viem, že ja som v podstate, už keď sme boli aj v tíme, aj celkovo, tak si tak spomeniem, že wow, že to už vtedy videli ten potenciál. A to je to, čo aj Pašo hovoril. A my v podstate sme sa dozvedeli Tobiaskovú diagnózu a jedna vec je, že tento tím prevzal Wildlife, ale bol to práve Dávid s Mimkou, ktorí úplne tú medzeru v podstate vyplnili. A ja už vtedy som si povedala, že bože, ty už si ich takto extrémne rýchlo pripravuješ. A prišiel august, prišiel júl a dozvedeli sme sa, že nemôžeme ísť na kemp. A ďalší, ktorí automaticky odpovedali, áno, vstupujeme do medzery extrémne veľkej, sú Mimka a David. A vtedy tak vám poviem úprimne, že ešte toto leto sme neboli rozhodnutí, že či už Wildlife púšťame ďalej, ale som si povedala, že pane, tak ty pre niekoho máš možno raketový výstrel toho, ako sa rýchlo dostáva k takej ťažkej zodpovednosti, lebo to absolútne není ľahké. Ísť takto na klik, lebo sme v ťažkej situácii a vstúpiť do Wildlifeu, keď sme sa dozvedeli diagnózu teraz toto leto prevziať celý tábor. A tak, ako vás Boh formuje extrémne rýchlo, tak to žehnám aj vám, aj celému Wildlifeu, aby vás Boh takto formoval. On má svoj čas a formuje vás veľmi rýchlo. A ani si neviem predstaviť teda, aký presne to vaše podlažie všetko bude, keďže vás takto rýchlo formuje. A my sme s Jimmym neboli takto hodení do vody, ako vy už ste zažili teraz 2-krát za priebehu 2 rokov. A tak vás pozývam do toho, aby ste ich podporovali a aby ste za nimi stáli, aby ste ich neporovnávali, pretože oni sú unikát, tento tým je unikát. A ja sa na to strašne teším, keď prídem na Wildlife, ja sa teším, ako prídem s Tobiaskom za ručku a prídem si tam zavlajkovať a tancovať na chvály, pretože to je to podlažie, ktoré sa buduje pre generáciu, ktorú možno je náš Tobiasko. A tak to som len chcela vyjadriť, že verím, že na nich je špeciálne pomazanie a aj pre vás ako generáciu a že oni aj lepšie ešte vám rozumejú, lebo sú mladší a budú vám lepšie rozumieť. Úžasne si to povedala, si úžasná moja žena. A povedala všetko, čo som chcel, hej. Nikdy z nich nechcete mať Jimmyho Danku a nikdy neporovnávate. Sú špeciálni, originálni, prinesú iné veci a úžasné veci a veľmi sa na to teším. A teraz by som poprosil Paša aj Vladka, keby ste sa mohli prísť, že by sme sa išli modliť. Mne veľmi záležalo na tom, Mimka a David, aby sme vás pomazali do služby, aby sme vám mohli spoločne žehnať. A poďte znova tým a vy ostatní, ak môžete, zdvihnite svoje ruky, poďte im žehnať a pridať sa aj teraz ku mne a k ostatným. Ocko nebeský, ďakujeme ti za Mimku a za Davida. Ďakujeme ti, že ich vidíš, že vidíš ich srdcia. Ďakujeme ti, že sú tvoji vzácni a milovaní. Ďakujeme ti, Ocko, že to najlepšie ich len čaká. Ďakujeme ti, Pane, že v nich veríš, že ty prvý v nich veríš, Pane, a to je to dôležité, že ty prvý v nich veríš. A
a že ty prvý vidíš, aké veci chceš priniesť cez nich na Wildlife, čo chceš cez nich konať, Pane. Tak my im žehname tvoje sny, tvoju víziu, Pane, aby si ich budoval, aby rástli každým rokom, Pane, aby sa cítili naozaj dobre v službe, aby mali ľudí, ktorí za nimi budú stáť, aby navzájom si slúžili v týme, Ocko. Ja ti ďakujem za to, že sú špeciálni, že sú špeciálne obdarovaní a že majú naozaj citlivé srdce, Pane. Ja ti za to ďakujem, Ocko, že ich som mohol poznať ako maličkých, keď prišli na Wildlife. A že ty teraz ich môžem poznať ako veľkých, ktorým odozdávaš túto službu, Pane. Tak ťa chválime a ženaj mocno mene Pána Ježiša Krista prehlasujeme tvoju vôľu nad nimi, tvoju vôľu, Pane, ktorá je najlepšia. A ďakujeme ti, že aj cez tie ťažké veci ich prevedieš, Pane Ježišu. Že sa nemusia nikdy báť, že budeš stále s nimi, Pane. Že sa nikdy nebudú musieť báť, Pane. Ďakujeme ti, Ocko nebeský, za to, čo budeš robiť aj cez nich. Mocno mene Ježiš. Amen. Pane, ešte kým budeme žehnať mime s Dávidom, chcem veľmi požehnať Jimmymu s Danielkou a modlím sa, aby uprostred aj tých ťažkostí, cez ktoré prechádzajú, aby ty si im dal vedieť, Páne, že ty ich držíš, že ich dvíhaš, že ich nesieš. Ďakujeme ti za ich vernosť, za ich poslušnosť, za ich srdcia. A tak kladieme meno Ježiš na celú túto vzácnu rodinu a hovoríme, Páne, nech už skončí aj toto náročné obdobie a nech prídu nové dny, nový údel pre nich ako rodičov, pre ich synčeka Tobiaska. Veľmi ich, Páne, prosím, potež pozbuď týmto pohľadom na týchto vzácnych desiatky mladých ľudí, ktorých životy sú premienané, pretože oni ti povedali svoje áno. Potež ich tým, Páne, že toto je investícia do celej večnosti. A týchto desiatky mladých ovplyvnia ďalšie stovky a tisíce. A kladieme teraz meno Ježiša aj na Miriam, na Dávida. Ja sa modlím tak, ako keď Nehemiáš prišiel a mal pred sebou obrovskú úlohu zbudovať múry Jeruzalema a prišiel a prehovoril k ľudu, aby aj oni dnes počuli tak tvoj hlas, ako im hovorí, že ja budem s vami a moja radosť bude vašou silou. Oni si toto bremeno akoby nevybrali, ale ty si vybral ich, ale dal si im jedno zasľúbenie, a to je to, že tvoje bremeno, tvoje jarmo nie je ťažké, nie je zaťažujúce, hoci táto služba si vyžaduje obrovskú odvahu, obrovskú vytrvalosť. Ale ja sa modlím, aby to bola práve táto ľahkosť, ktorá bude ich tak sprevádzať, že ty budeš niesť každú ťažkosť. Ja sa modlím za týchto mladých, krásnych tínedžerov, aby boli oporou, aby dvíhali ich ruky, aby ich služba bola radosťou. V mene Ježiš, veľa zachránených, veľa plnosti Ducha Svätého, veľa radosti pre celý Wildlife aj v tomto novom období. V mene Ježiš, amen. Oče, modlím sa tvoje slovo, ktoré ty si povedal Jozuovi. Povedal si, buď silný a odvážny. Mene Ježiš vám žehnáme oboje. Žehnáme vám silu a moc Ducha Svätého. A žehnáme vám odvahu, ktorá vychádza z toho, že slúžite Pánovi pánov a Kráľovi kráľov. Ty si tiež povedal Jozuovi, že tak, ako som bol s Mojžišom, budem aj s tebou. A áno, Pane môj drahý, Miriam a Dávid nie sú to, čo bolo, nie sú tí, ktorí tu boli doteraz, ale Boh je ten istý. A my prehlasujeme nad nimi, že tak ako doteraz si bol požehnaný a požehnaním, tak aj naďalej budeš. Tak ako si bol s Danuškou, s Jimmym a so všetkými tými generáciami, tak mocne budeš aj s nimi. Ty si sa nezmenil a použiješ ich takí, ako sú. A nakoniec hovoríš o svojom požehnaní a my im to žehnáme. A teraz choď. A teraz nech idú v tvojom mene Ježiš a naplnia každý Boží zámer. Takto sa modlíme za nich dvoch, takto sa modlíme za celý tento vzácny tím. Nech tvoja sláva, tvoje požehnanie, tvoje vedenie, tvoje zmocnenie, tvoja priazeň, tvoja dobrota a tvoje požehnanie sú s každým z nich. Vo vzácnom mene Ježiš vám žehnáme. Amen. Yeah! A len malá symbolická vec, ku ktorej sa chcem pridať. Niekoľkokrát tu bolo povedané, verím, že z Božieho srdca, že váš strop
je ich podlaha. Ja si nepamätám, ja sa strašne hanbím, ja sa ospravedlňujem. Ja si nepamätám, že sme dali kyticu Danuške kedykoľvek. Mali sme to urobiť veľakrát, ale symbolicky teraz, Mima, chceme ti dať jednu kyticu, ktorou ti chceme, aby ti pripomenula, že ty začínaš tam, kde Danuška končí. A Božie dobré veci sú pred vami. Žehname vám, ste vzácni. Ďakujeme, Pašo, ďakujeme, Vladko. Chcel by som ešte pozvať sem ešte jedného človeka. Sami Kolár, prosím ťa, poď sem ešte ty. Aj s Magdalenkou Kolárovou, ktorá sa stará o babetko. Chcem vyjadriť, že tento človek je tiež v týme v tom, že slúži celým svojim srdcom a som za ňo nesmierne vďačný a teda som za vás obok nesmierne vďačný. Ale že, viete, my máme také, že keď niekto vôjde do týmu, tak má nejaké zodpovednosti a tak ďalej. Samým by bol veľmi rád, v tiež týme len má strašne veľa toho, ale viete čo, na ňom, toto nebolo plánované, ale chcem naozaj vyjadriť, že veľmi si ťa vážim, Sami, aj teba, Megy, a Sami v tom, Sami, počujte, ešte mesiace predtým, než začal camp, teda možno počas campu v tom období, mesiace predtým, než začal tento Wildlife, mi volá, že kedy budú skupinky, aby som si vedel naplánovať služby. A to je úžasné niečo pre mňa, viete, to je srdce služobníka a obaja sú obrovskí služobníci. Megy teraz má slúžiť maličkému a Sami taktiež, ale veľmi si to vážim a ďakujem, že takto slúžite, že s tom ideme, že nejde o nejaké postavenie alebo niečo, že sme si všetci jedni a rovní a chcel som aj takto vedieť, že si ich nesmierne vážim, týchto mojich vzácnych a ďakujem, že ste súčasťou týmu, že vo všetkom, čo robíte. Takže Sami, Megy, Sarinka, Sopea, Veronika, Johnny, Veronika, David, Mimi, Erika, Šani, Janka, Janko, Julka. Žehnám vám, moji drahí, Božiu vôľu. Nech idete, nech rastete, nech pokračujete v tom, čo Boh má pre vás pripravené a buďte mu verní a uvidíte, že to stojí za to, že je toto najlepšie a sme naozaj veľmi za vás všetkých veľmi vďační. Posledné moje slova a ľúbime vás všetkých. My pôjdeme do nemocnice jeden z nás, ale odovzdávam slovo Mimke a už novým vedúcim. Ďakujeme. Keby ste chceli niečo povedať. Ďakujeme. Sme veľmi vďační za celý Wildlife a je fakt pravda, že neviem, posledné roky, akože vždycky som milovala Wildlife, ale posledné roky mám taký oveľa viac také srdce pre Wildlife a pre vás, že ste každý jeden strašne vzácny a že aj keď, neviem, vyrušujete alebo čokoľvek proste, takže je vo vás tak strašne veľa a že ste strašne vzácni. Tak verím, že to budete zažívať a aj ďalej, aj že to budete vedieť odovzdávať jeden druhému navzájom. Že budete vidieť tú hodnotu v sebe navzájom. Súhlasím, tiež úžasná manželka, to isté povedala. Fakt som strašne vďačný za Wildlife, úplne zmenený život. Tu som sa rozhodol pre Pána, rozhodol sa pokrstiť, že neskutočné miesto má v mojom srdci Wildlife a veľmi som šťastný, že tu môžeme slúžiť a že máme dôveru. Činka a Danky, takúto obrovskú zodpovednosť niesť. Prejdeme už na oznámy. Hej, toto už je ten asi hej. Však my sme totiž to nevedeli sme, že budeme mať niečo povedať, takže preto, takže môžete si ísť asi ostatní aj sadnúť a vlastne už sme sa priblížili ku koncu dnešného Wildlifeu a chceme dať ešte jednu chválu, alebo
Alebo už... Asi už je neskoro. Dobre. Tak v tom prípade je to dnes teda oslava a máme aj slávnostné občerstvenie, na ktoré sa veľmi tešíme a je to naozaj vzácne, že to môžeme mať a vôbec to nie je samozrejmosť. Takže budete môcť ho jesť tam. Veľmi dôležitý oznam je, že nemôže sa jesť v týchto priestoroch iba tam vzadu pri kuchynke. Takže to je veľmi dôležité. Fakt, keď tuto budeme vedieť niekoho jesť, tak ho pošleme tam a zoberieme mu koláč. Ale nie. A potom, áno, budúci piatok bude piatok, kedy budeme hovoriť o wildlife a ako máme víziu na tento rok. Takže zistíte, čo budú napríklad témy približne a že čo vlastne tento rok chceme s wildlifeom ďalej. A tiež sa budete môcť zapísať do služieb, takže veľmi dôležité, aby ste prišli. Veľmi, veľmi dôležité. Áno, môžeme potlesky. Lebo vás potrebujeme a aby Wildlife mohol naplno fungovať ďalej. Takže sa na vás tešíme budúci piatok, nie v týchto priestoroch, ale už na Srieske normálne, tak ako zvyčajne. A ďakujeme Vladkovi za priestory. Veľmi srdečne a úprimne, naozaj si to vážime. Komu sa tu páči? To je všetko. Tak vám prajeme ešte pekný večer a veľmi dôležité, teda kto sa chce zapísať, verím, že určite je veľa z vás, ktorí by ste chceli možno ešte niečo krátke im odovzdať, napísať, podpísať sa, napísať srdíčko, tak tu vpredu je fotoalbum s prázdnou stranou a s perom pre teba. To je všetko.